Damian Valenta, X-Week, workout 5. Kategória Masters. Tu je stena. Ideme zamerať. 25. Dobre. Meter. OK. Dobre. Oska. 20. Kotuče. Dobre, 105 kg, hej? 105. A ideme na handstand volky. Takže tu budeme mať kuželku, tu je čiara. Čiže tu začíname a idem. 4 metre. Dobre, poď. Idem ďalej, či ako? Počkaj, dobre. 4. A ďalšie 4, hej? Čiže... Dobre. Takže od kuželky, od tej prvej kuželky, dáme ju ešte na čiaru. Po tuto sú 4 metre a po tu je 8. Tak. Dobre. Takže začíname drepmi. 5 drepov. Vieš čo, idem asi stať to, sme oproti oknu. Tak toto bude asi dobre. Dúfajme. Keď budeš ready, tak ti zapnem časovač. Dobre, 10 minút. Ideme 3 kola, dobre? Ideme na to? 10, 9, 8. 5, 4, 3, 2, 1, go. Dva. 3. 4. 5. Máš. Jeden. Ideme 4. 2. 3. 4. To mám dole. Máš, predýchni. Dva. 3. 4. Ešte jeden. Dobre, 5. Predýchni. Jeden. Drž. Dva. 3. Ruka. Dobre. 4. Máš. Výborne. Ideme do tretieho kola.
Raz. 2. 3. 4. 5. OK. Pomaly. Kľudne. 3 minúty sú za tebou. Predýchni. 4 volky. Jedna. Dva. Tri. Štyri. Výborne, predýchaj. Kľudne si oddychni. Máš ešte celých 6 minút aj 7 sekúnd. 5 drepov. Jeden. Druhý. 3, poď. 4. Máš, super. 5:30, ešte máš. Vydýchaj, vytras ruky, vydýchni. Počkaj, musím sa prejsť s kamerou. Oddychni si ešte. Oddychni. Poď. Dobre. Kľudne oddychni. Ale dievčatá tiež, že väčšinou svojich. Oddychni si a poď iba 4 metre, rozdiel si to. Dobre, poď na 4 metre sa vrať. Čas ešte máš 3:47. Výborne. 5 repov. Jeden. 2. 3. 4. Poď pekne. Máš. Dobre. Do stranu. 2:45. Zase si vydýchni. Nechoj skoro. Aj na gradi to býval. Ale
teraz ako na sebe, že bol, tak ja sa vám nebudú robiť. Ale vieš, že tu máme na dvore? Či čarovný, nie rozprávky, čarovný. Sústreď sa! 2 minúty 15. No ja som. No. Ale ja môžem kúzelníka robiť ako tak rodené. Len trojročné deti. Robil som minulé len... Super! Poď! Ahojte. Ahoj! 1,55. Výborná, super! Vydýchni si, rozlož si sivý. Máš minútu 32. Poď to dáš ešte naspäť a ešte dáš aj 5 repov. Vydýchni si, sústreď sa. Dobre, minúta 8 ešte. Celá minútka 59, 58, 57, 56. Máš? 42 sekúnd. 35 sekúnd. Sústreď sa na tie drepy, sústreď sa. 30. Raz. 25. 2. 3. 4. 17 sekúnd. 5. Máš? Ja neviem, ideš ešte na volky? 10 sekúnd. To už nie. Dobre, stúpiš. 4, 3, 2, 1, stop. Dobre, hotovo.